Takže jediná správna dieta, teraz ma počúvajte, aká je, ktorou si vyliečite trávenie. To je jediná správna dieta. Cigareta a energy drink. Nie. To je iba vtip. Jediná správna dieta je hypoglykemická, bez cukru a bez škrobov. Bez cukru, hlavne toho stolového cukru, čiže glukóza, fruktóza v jednej molekule. Ale aj bez glukózy, čiže ovocného cukru, alebo hroznového cukru a ovocného cukru fruktózy, pretože fruktóza sama o sebe je toxická a glukóza, aj keď nedvíha, povedzme, aj ten krvný cukor, inzulín, tam nebehá hore-dole potom, ale glukóza to robí. Hej. Čiže glukózu o samote nemôžete tiež jesť, fruktózu nemôžete jesť, lebo je toxická. Takže bez škrobov a bez cukru. Jediná správna dieta. Bez škrobov to znamená čo? Znamená to, že nejesť nejaký kokot tu ide na motorke. Motorka na baterky. Bez škrobov to znamená bez pšenice, osených vločiek, múky, zemiakov, ríže. Jednoducho bez škrobov. Čiže môžete jesť iba meso, vajcia, varená zelenina, brokolica, nie surová zelenina, to je ťažko straviteľné. Odšťavená zelenina je zase blbosť, napríklad tá brokolica, a hlavne vo veľkom množstve poškodzuje funkciu štítnej žľazy. To je kokot vyjebány. To je chuj. Ja tu začnem robiť video a tu chodí na motorky. Takže si zapamätajte, to je obdoba SCD diety, ako špecifickej karbohydrátovej diety. Ale tam povoľuje ten cukor v podstate, a to je tiež blbosť. Hej. Čiže bez škrobov, bez cukru, môžete jesť orechy, semena, mäso, vajcia, varená zelenina. Samozrejme, čím menej tej, nie že čím menej vlákniny, ale tej celulózy, napríklad mrkvou sa prepchávať nebude dobre, lebo bude aj toto kvasiť v podstate v tele. Ale zistite, že keď vám nebude behať krvný cukor hore, dole, hore, dole, tak nepotrebujete toľko jesť zďaleka. Ako zdroj proteínu, srvátkový proteín najideálnejší, keď kúpite vysoko kvalitný bez laktózy, ľahko straviteľný, tak nebude problém s trávením. Netreba samozrejme 100 gramov dať a vypiť naraz, lebo to zaťažuje. Zabudnite na tie blbosti typu dieta pre športovcov, takých kulturistov, prežierajú sa iba mesom, prežierajú sa tvarohom, čo je jedna z najhorších vecí, čo môžete jesť, mimochodom. Ťažko straviteľné, extrémne ťažko straviteľné. Lejú do seba nejaký kaseín, ako pomalú bielkovinu na noc. To sú iba vymleté hlavy, v podstate, čo ide 10 ročia. Biznis na tom sa postavil. Arnold propagoval firmu americkú. Hej. Došiel do Ameriky, na tom to vyletelo nejaké proteíny a doplnky výživy. A doplnky sú dobré, ale musíte vedieť, v jakej forme, koľko, kedy a prečo potrebujete tú dietu bez sacharidov, bez škrobu. No pretože, keď nejaký histamín je problém, kvôli tomu, že sa netvorí diaminooxidáza v traviacom trakte, a dávam nejaký alergológ alebo gastroenterológ,
tú diagnózu, že histaminová intolerancia. To nie je histaminová intolerancia pre Boha. To je poškodené tenké črevo. Tie bunky, tie mikroklky sú atrofované, zmenšené, nefunkčné. Čiže netvoria ten enzym, ktorý rozkladá histamín. Lenže keď tie bunky sú poškodené, tak je logika, že najpravdepodobnejšie sú poškodené aj tie, čo tvoria disacharidázy, čo sú enzymy, ktoré štiepia cukor. Hej. Takže tá molekula glukózy, fruktózy je spojená, volá sa ten stolový cukor, stolný cukor je jednoducho cukor, čo kupujete po kilách v obchode. A ten cukor, tie molekuly tam ostávajú. Jasné, trochu toho enzymu sa tvorí najpravdepodobnejšie. Hej? Čím menej, tým horšie vám asi bude. Ale ten cukor tam ostáva v traviacom trakte. No a výsledok je čo? Výsledok je presne toto. Preháňanie, bolesti brucha, nafukovanie, rôzne symptómy, lebo tam v podstate tvoríte kvasinky. To je toto isté, keď nejaký kvas, hej, začne to kysnúť na palenie alkoholu, no a toto sa tvorí vo vás dennodenne. Dennodenne sa tvorí alkohol, acetylaldehyd. Kvasí to, prechádza to do krvi, do pečene, do mozgu, čiže výsledok je malátnosť, únava. Jednoducho, to je otrava v podstate. Hej. Čiže cukrom krmíte kvasinky, kvasinky tvoria toxiny, toto ide do krvi. A to je celé. No a ohľadom toho škrobu, no vidíte. Ohľadom toho škrobu, tam ide o to, že škrob je v podstate len tiež iba cukor. Sú to iba pospájané molekuly glukózy do dlhých reťazcov. Čiže tie sa musia rozštiepiť a tak, jak sa štiepia postupne, tak začnete napríklad aj v ústach, keď si dáte usené vločky, začnete žúvať, podržíte ich v ústach, aj, povedzme minútu. A enzymy, ktoré sú v slinách, začnú štiepiť ten škrob a začnete cítiť, že aj tie usené vločky sú sladké v podstate. No, lenže keď opäť toho enzymu sa netvorí dosť, tak v tom tráviacom trakte je to potom bordel, lebo ostáva tam kopa toho škrobu nedostatočne straveného a začnú otráviť baktérie, kvasinky, plesne a opäť baktérie tvoria toxíny. Baktérie spôsobujú tým pádom imunitnú reakciu v tráviacom trakte, v tenkom čreve, lebo ich tam nemôže ich tam byť toľko, rovnako kvasiniek tam nemôže byť toľko. Lebo imunitný systém s tým začne bojovať. Hej. Takže výsledok je toto, čo máte v podstate. Či reuma, či únava, či migréna. Hej. Stále dookola toto isté. A s tým ide dokopy ešte tá hypoglykemia. Preto hypoglykemická strava a strava bez škrobu a cukru. Lebo hypoglykemia je v podstate neschopnosť tela zvládnuť zvýšenie krvného cukru, čiže glukózy v krvi. A to je zložitý systém. Tam hrá úlohu kortizol, inzulín, adrenalín. A hypoglykémia, keď klesne krvný cukor, to je mozog si myslí, že zomiera, takže sa vyplaví do krvi adrenalín. Ten spôsobí rozštiepenie a následné biochemické reakcie štiepenia zásob cukru z glykogénu vo svaloch a v pečení. Čiže krvný cukor sa dvihne opäť. Lenže keď toto sa opakuje denne, povedzme 5-krát, 6-krát, stále keď zjete dačo alebo vypijete sladkú vodu, alebo si dáte napríklad aj ten kofeín a energy drink a nezdravú kávu, tak čo sa stane? Otupia sa receptory adrenalinové.
No a tým pádom opäť problémy so sústredením, problémy ešte väčšie s celým nervovým systémom, hej, lebo adrenalín riadi celý nervový systém. Alebo jeden z neuroprenášačov, ktorý riadia nervový systém. Takže hypoglykemická strava a strava bez škrobov a cukru. To je odpoveď.